Môj predok z otcovej strany, narodený v roku 1901, prišiel na svet ešte v čase monarchie, v Kráľovskom Chlmci. Mal 15 rokov, keď vypukla Prvá svetová vojna. Mužov povolali na front, na ženách a deťoch ostalo bremeno starostlivosti o pôdu, dom a život ako taký. Dnešná 15-ročná mládež sa trápi tým, či má signál Wi-Fi. On sa trápil tým, či sa jeho otec vráti z frontu. Keď mal 20, vojna sa skončila, ale mier neprišiel. Peniaze bez hodnoty, nedostatok potravín, nová krajina, nová vlajka, nový jazyk. Za jedinú noc sa z Rakúšana stal Maďar a potom Čechoslovák. 20-ročný dnes sedí na univerzite, chodí na koncerty, cestuje. Vtedy 20-ročný rozmýšľal, v ktorý deň sa mu podarí zohnať chlieb. Keď mal 38, už mal rodinu. A znovu vypukla vojna. Odvody, prídelový systém. A do toho správy, na fronte padol ten alebo ten. V 44 rokoch musel začať život odznova druhýkrát. Jeho starosťou nebolo, aké tenisky kúpiť dieťaťu, ale či vôbec nejaké topánky budú. Potom prišlo oslobodenie, ktoré bolo pre mnohých okupáciou. A potom vysídľovanie. A keď si už myslel, že prežil všetko, v 68. zasa prišli tanky. Bránili socializmus, pancierom a strachom. Vtedy mal 67 rokov a tretíkrát pocítil závan vojny. Jeden človek, jeden život, 3 vojny, 3 krajiny, 3 režimy. Jeho syn už o tom nerozprával, jeho vnuk to už len počul. A my dnes zabúdame. U susedov je opäť vojna. A živia ju tí, ktorí ju poznajú len z filmov. Nedovoľme, aby sa aj naše deti museli učiť, čo znamená, keď nie je chlieb. Nedovoľme, aby si ľudia znovu kládli otázku, povolajú ma, alebo nepovolajú. Nech je ich najväčšou starosťou, či im dorazila objednávka z Alzy. Našou realitou je mier a našou zodpovednosťou je, aby to tak aj ostalo.